Začiatok cesty. Tam ideme. Tak my dva vyhreme. Dvaja. Všetci dvaja. Všetci dvaja. Veľmi čak pekne. Spinka. Neviem, či spinka. Máme ešte 5 metrov, 6. Áno, z tej strany to musí strelieť. Ten nádhera, staďaj. Ale som si dal, lebo má parila už hlava, tak musím kečku vyvetrať, vieš. Ale až večer. Až večer? Popoludňami. Ale možno až na večer. Uvidíš. Čo to? Aha. To ty vidíš, hej? Hej, hej. Super, super. Ide. Kamera je tam však. Hej. No. Toto tu vyzerá jak tikok sa jak dole v skalnatej doline. Dobre, ideme. Ty sa zase zapol na vysielačku. Super, super. Fuj, pozri sa. Jak je teplo. Čo? Nie, nevidím. Idem. Leziem, hej? OK. Dobre. Sme vo vidlovom sedle. Ľubko, poď. A tam je veľká vidlová väža. Hore, tam. Za nami, nie? Tam ideme. Toto pekne je veľká zmrzlá a medená kotlinka dole. Tak sa pozeraj tam. Vidlové sedlo. Kde si? Ľubo? A ideme na veľkú vidlovú väžu. Joj, teplo je. No vidno naše okno, Ľubo. Zakývaj do kamery. Čo vidíš? Jahňaty, ne? Jasrabka, belasáveka, kopináky, kolový, belianky, celé paráda. Malý kežmarák a kežmarák taká. A dole riadna šichta. Super. Tam sa povie. Dobre. Vevec, ne? Veľká vidlová väža. Je tu, hej? Na nej, takže ideme, hej? Tak ty môžeš, tak ja idem dopredu, dobre? Čo? No ideme, hej? Veľká vidlová väža, jojo. Príjmaj. Dobre. Low. Koko. Sme skončili. A poď. Pekne, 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 pekne. Pekne.
No asi. Napíšeme. A ja už som to napísaný, hádaj roky. Aj ja teraz neviem kedy. A také veci. Čau. Čau. Tak videák máme za sebou, nie?